A práve sa začala veľká cena BBAG Baden-Baden, rovina listed o 20 000 eur na 1400 metrov pre dvojročné kone. Dopredu ide favorizovaná Iliana, za ňou potom senický Final Flash, na tretej priečke Orianto, na štvrtom mieste sa zvonka vyváža Ramblin' Scout, ďalej na piatej trošku stráca Maribor, zvonka ho atakuje Rocky Raccoon a pri bariére aj So Fantastic a na chvoste pola King of Gracie. Takáto je situácia na konci protilahlej steny, kde stále solidné tempo udáva favorizovaná maďarská zástupkyňa Iliana, na druhej priečke potom Final Flash z osanickej OMS, pod navigovaný Gary Hindom, na tretej priečke sa objavuje jeho sparring partner Ramblin' Scout zo stajne EMOP, ale bližšie k bariére veľmi dobre ide aj Orianto, ďalší zástupca slovenskej stajne, tentokrát Voch, a na štvrtej priečke už je Maribor v polovici záverečného oblúka a na jeho konci stále Iliana, ktorá privádza aktérov do finále. Začína sa teda posledných 300 metrov, stále je to Iliana pred Final Flashom, zvonka ešte mohutne útočí Orianto, pri bariére aj Maribor, zozadu ešte sa snaží Rocky Raccoon, ale už to nebude stačiť na Ilianu, ktorá má pred sebou posledných 100 metrov, ale teraz odoláva náporu Maribora a Maribor nečakane vyhrá pred Ilianou, ďalej potom Orianto, Final Flash, Rocky Raccoon.